Tento rok nemohli v meste Krásno nad Kysucou uskutočniť hromadné podujatie návštevu svätého Mikuláša, ktorý na detičky nezabudol a poprosil pána primátora, či by darčeky nemohol odovzdať deťom. Deti sklamať nemôžeme, a tak primátor mesta si nasadil mikulášskú čapicu a vybral sa do materskej a základnej školy. Deťurence Mikuláša čakali, o čom svedčí množstvo pesničiek a básničiek. Mikulášku, dobrý stríčku, modlím sa ti, modlím víčku, slož tu svoju plnú plošku, daj nám zdáro tvojich trošku, štítko Amen.
Dnes je svätého Mikuláša a vždy sa v našom meste odmeňovalo, dávali darčeky tým najmejším, lebo svätý Mikuláš je symbol štedrosti a obdarovania. Žiaľ, ak sme chceli dodržať prísne opatrenia, nemohli sme tento rok robiť, či už na námestí veľké zhromaždenia, alebo tak, ako sme v lani robili, že sme prešli celé mesto a popri ceste, prípadne na zhromaždišťach, sme rozdávali, alebo Mikuláš rozdával darčeky. Tento rok sme chceli dodržať opatrenia, až sme nie my, tí, ktorí sme sankciovaní a kritizovaní, že ich nedodržiavame, tak sme rozhodli vedenie mesta, že ideme deti obdarovať, ale inou formou. Možno nie tako lákavo a mne je osobne ľúto, že tie rozžiarené očička, ktoré boli v lani pred laním, ktorí sa tešili a čakali dlho na Mikuláša, už teraz to sa nedá urobiť tak, ako predtým, ale aspoň takto sme urobili. Bolo to nádherné, dodržali sme všetky opatrenia, my sme teda po jednotlivých triedách dali im vonku darčeky, ktoré si sami brali, aby sme sa nedostali my do styku s nimi, aby sme neboli bližšie ani so žiakmi, ani s pani učiteľkami, učiteľmi. Takže podarilo sa z toho množstva vyhlášok a zákonov a nariadení, dúfam, že vyjsť pekne, že sme naplnili aj toho ducha Mikuláša, že sme deťom urobili radosť a ja verím, že... Ja verím, že už budúci rok budeme robiť toho Mikuláša tradičného, na ktorý sa nielen deti, ale aj rodičia tešia. Takže verím, že dneska tak, ako som poďakoval detičkom s týmito darčekmi za to, čo celý rok pre mesto urobia, ako poslúchali, ako sa učili, ako vystupovali na rôznych podujatiach športových, ale aj kultúrnych, že ich to pozbudí a že budúci rok to už bude lepšie a bude sa celé mesto zasa tešiť, ako sa tešilo v lani alebo pred laním na Mikuláša. Raz veľmi dávno žil jeden pán, bol veľmi dobrý a srdečný k nám. V biskupskom rúchu dal všetko, čo mal, s milosťou v srdci skromne pomáhal. Mal veľkú bradu a pomalý krok, to dnes k nám chodí jedenkrát za rok. Ak si bol dobrý jak anieliček, aj tebe nechá sladký balíček. Na zajtra sa veľmi teším, prvý do postele bežím. Na zajtra sa veľmi teším, že k nám príde Mikuláš. La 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 la. Primátor mesta Krásno nad Kysucou Jozef Grapa nezabudol ani na zamestnancov mestského úradu, ktorým odovzdal mikulášske balíčky. Každý rok myslia aj na deti zo susedných obcí, ktoré tento rok do mesta Krásno nad Kysucou neprišli a preto zvyšné balíčky odovzdali prostredníctvom riaditeľa Kysuckej nemocnice na COVID oddelenie. Je to malé poďakovanie za všetkých krásňanov, ktorí tu boli hospitalizovaní a vďaka obetavosti zdravotníkov sa mohli vrátiť späť domov.